tento autobus sa hrdí diplomom najlepšieho výrobku oboru a štátna skúšobňa po realizácii toho, čo sme počuli, mu udelila ešte na úrovni predvýrobnej etapy prvý stupeň akosti. Pravda, že bolo to ešte v čase, keď tieto autobusy neboli na montážnej linke, ako to sledujete práve teraz. Boli len na výkresoch, materiálových rozpiskách a rôznych výpočtoch o tom, aký by to vlastne autobus mal byť. Faktom je, že prvá séria autobusov zišla z montážnej linky a začali napríklad v podnikoch ČSAD, dopravných podnikoch našich miest a inde. Tam by nám vlastne mali povedať, čo sa stalo so studmi v prevádzkovej praxi nových či inovovaných autobusov. Naša televízna hliadka Kvality na svojej ceste nahliadla i do jednej z oprávárenských dielní Československej automobilovej dopravy v Bratislave, závod 801, aby sme sa z tohto hľadiska opravárenského popýtali na kvalitu nového typu autobusu C734. No pokiaľ ide o naše nové autobusy Karosa C734, z môjho hľadiska musím konštatovať, že neurobí sa síce krok dozadu vo vývoji týchto autobusov, ale bohužiaľ neurobí sa ani krok dopredu. Myslím hlavne z toho hľadiska kvalitatívneho. Ešte pokiaľ by išlo o tú hľadisko estetické, no tak to by sa ešte dalo nejak teda pochváliť. Tieto vozidlá majú hodne nedostatkov. Výrobe týchto vozidel ešte do dnešného dňa není výrobca teda schopný urobiť jedno dobré a spoľahlivé vozidlo. Keď to porovnáme s bývalým starším typom Ešel 11, tak musím konštatovať, že je vo veľa prípadoch pri montážnych prácach neprístupnejší ako bývalé Ešelky 11. No a potom to, že olej teče, kde len sa dá, prístup napríklad k hlavám valcov je veľmi teda zlý, veľmi pracný, veľmi ťažko sa tam pracuje. No a čo je zo všetkého najhoršie, že je obrovský nedostatok súčiastok na tento typ vozidel. A to je akási naša, bohužiaľ, stará choroba, že vyrábame vozidlá, ktoré už teda používame rok, ba i viac, až potom konečne sa začnú objavovať prvé súčiastky na tieto vozidlá. Súdruh, vy ste práve prerušili jazdu. Čím sa tu zaoberáte? No viete, s týmto vozom sú dosť také veľké ťažkosti. Je tu také čo by mali byť uľahčovať vodičovi, také demontáže, že by to mali zľahčovať nový voz, že vo vývoji, že dlho sa to vyvíjalo, že by to ľahko sa malo dať demontovať, namazať a také veci, tak sú tu dosť komplikované. Čo ste teraz chceli mazať? Je tu náhon jeden, sú na tom dve mazničky. Mohli by ste to ukázať? Aj to mám demontované, moment. Nech sa páči, tak tu je to. Tieto dve mazničky namazať a kvôli tomu sa musí to celé demontovať. To je minimálne hodina, lebo je to zložitá demontáž, pokiaľ sa tam dostane ťažko. Teda zlý prístup, áno? Áno. Tak je tam výhodnejší, lepší výhľad ako z Ešel 11. Je tam umiestnená armatúrna doska, tiež výhodnejší. Má tu veľkú výhodu, že to má teplovodné kúrenie, to vykuruje lepšie a lacnejšie. A má tu určité aj nevýhody. Áno, povedzme, ktoré. Tak nevhodne je umiestnená rezervné kolo, tam sa zle manipuluje. Potom boli problémy aj s dverami, sa otvárali počas jazdy, samočinne, bez zásahu vodiča. Vývoj a konštrukcia nového autobusu si vyžiadali značné finančné náklady i množstvo pracovných síl. Sledujme však s našou televíznou hliadkou Kvality vývoj tohto problému s kvalitou nových autobusov ďalej. Nový autobus po nasadení do prevádzky preukázal také technické nedostatky, ktoré nutne museli viesť k zrušeniu zaradenia do prvého stupňa akosti, čo je na škodu samotnému výrobcovi, ktorý takto prišiel o značné finančné výhody.